Bielý kabát z veľmi príjemného materiálu. Priznám sa, že som ho dlho hľadala, pretože som ho videla na jednom obrázku. A keďže nemôžem hovoriť žiadnu reklamu, tak nepoviem, kde som ho zohnala. Je to úplne jednoducho ušitý, hovorím, z tak príjemnej látky a vyzerá to veľmi dobre, keď sa to oblečie, vyzerá to efektne a proste elegancia, tak by som to povedala, a ešte biela. Veľmi pekného strihu. Tu máme jedny veľmi jednoduché šaty, príjemné, sú elastické, padnú rovno na telo. Vidíme tu ďalšiu takú nezvyčajnú, že vpredu sú vykrojené, vzadu sú dlhšie. Majú veľmi pekný výstrih, ani veľa, ani málo. Sedia perfektne a musím sa priznať, že teda sivá farba v mojom šatníku málo, ale aj taká farba musí byť. Aj topánky, ktoré, ako som spomínala, úplne, napríklad tieto lodičky sú. Sú semišové, čiže žiadna značka to ani nie je, ale sú veľmi pekné a veľmi, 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 veľmi dostupné ceny, naozaj. A veľmi pohodlné. Ja veľmi rada chodím aj v nízkych topánkach, čo niektorí ľudia sú dosť v šoku, lebo ma videli iba vo vysokých, nie je to pravda. Nosím aj nízke topánky, veľmi rada ich nosím. Aj teraz mám obuté momentálne takéto nízke topánky a sú veľmi, veľmi pohodlné. A môj najnovší úlovok? Toto sú skutočné feferonky z Budapešti. To sú jedlé feferonky, ktoré sú upravené ako na náušnice. Je to niečím nalakované, preparované. Ale naozaj, kebyže chceme, tak odkrojíme a môžeme si to pridať do jedla.